Štěla, 27 Hajek a 84 Šporánek. Kapitánom hostujúceho družstva hráč číslo 84 František Šporánek. Domáci sa prestavia v tejto zostave 21 Červenec, 22 Kováč, 16 Kužák, 6 Škulec, 9 Hudek, 2 Bystiak, 8 Rypel, 14 Gažo, 3 Červený, 7 Papajčík, 5 Narušinec, Viliana, 12 Kudelka. Kapitánom domáceho družstva hráč číslo 6 Michal Škulec. Pánimi rozhodcami sú pani Tomáš Vojčík a Rastislav Behačín. Veľmi to stretnutie aj pán Vladimír Baďura. Trénerom domáceho družstva je Dušan Dobšovič. Yeah.
7 minuta, gol domácího Hradčisko 6, Lukáš Kulek a ostatní děláčka na květy Žilina, Penelo Bratislava 1-0. Thank you.
23 a tam zahrával zlatý Tomáš a Magdalena Žilina, vyhrála Bratislava 1-1. Odvýprvý čas, Žilina. Thank you.
zápasať veľkými stranou. Začala sa nám posledná minúta prvého polčasu. Dámy a páni, skončil sa nám... Thank you.
99-99, Bohoslav Matej Kufko, hráč číslo 9, Božan Heger, Stan Milodiev. Končujú nás tretie prvé slovenské národné futsalové ligy medzi Slovanom a Akrospinerom a Bratislava a Slovanom Kufko, výsledkom 0-9.
27. minuta, gól domácí hra číslo 6. Michal Škulec, stal se včerejška na kopě Žilina, vyhrála Bratislava 2-1.
oddychový čas domácich.